Prečo si ľudia myslia, že výroba v Číne je lacná a vlastne to nie je pravda? Prečo vlastne teda tie firmy v Číne vyrábajú, aké veci rozhodne nie sú lacnejšie vyrábať v Číne a či aj do budúcnosti bude všetko, čo máme doma, made in China? Ľudia si myslia, že vyrábať v Číne je lacné, pretože je tam lacná pracovná sila. Áno, kvôli tomu sa v Číne začalo vyrábať, ale to je realita. 90. rokov a už dávno neplatí. Dneska nastupný plat v továrni býva okolo 3000 juenov, niektoré továrne dávajú 4000-5000 juenov. Je prísne strážený čas, koľko ľudia môžu byť v robote, čož býva väčšinou 9 hodín, pracujú síce od pondelka do soboty a mnohí robia aj veľmi veľa nadčasov, za ktoré sú im platené, to znamená, že tie platy sa veľmi rýchlo dokážu zvýšiť. Náklady na zamestnancov za posledné rok idú minimálne od 10% až 20% hore medziročne. Keďže viete, že aj tlmočím, tak najčastejším argumentom zdraženia, prečo musíme čínske tovarne, prečo musia čínskym klientom, teda pardon, slovenským a českým klientom zdražiť je, pretože tie náklady na zamestnancov idú proste strašne hore. Každý rok sa zvyšujú tie platy a rovnako vznikajú aj rôzne pracovné únie a taktiež sa zvyšujú ceny sporenia, zdravotné poistky, sociálne poistky. Toto všetko treba tým ľuďom platiť, veľmi rýchlo sa to zdražuje a náklady na zamestnancov sú rovnako vysoké, ako majú továrne náklady na zamestnancov určite na Slovensku a v Čechách a sú porovnateľné možno aj s niektorými bohatšími krajinami. Rovnako neexistuje ani to, že v Číne môže pracovať hocikto. Platia tu rovnaké zákony práce ako inde vo svete a pracovať sa môže až od 18. Určite sú niekde nejaké minitovárničky, kde aj vypomáha celá rodina, ale tieto garážové firmy v Číne dosť veľa miznú, všetko sa presúva skôr do väčších regulárnych tovární a Čína v podstate ten svoj trh od týchto tovární aj veľmi... Prečišťuje, pretože to boli najväčší znečisťovateľe a častokrát aj životného prostredia a ľudia, ktorí porušovali rôzne nariadenia a zákonníky práce. No a keď sme v tom životnom prostredí, mnohí ľudia si myslia, že v Číne je lacné vyrábať aj kvôli tomu, že sa tu nedba na životné prostredie. Opäť aj to je prežitok. Pretože posledné ekonomické reformy, ktoré už trvajú niekoľko rokov, sú veľmi intenzívne a Čína a čínska vláda na to životné prostredie naozaj veľmi intenzívne dba, kontroly do továrny sú veľmi pravidelné, chodia tam environmentálne kontroly, merajú výpary, kontroly im čističky výparov, vody, všetkého možného. Tie nároky sú veľmi vysoké. Tie tvovárny musia investovať do nových strojov, do nových výrobných postupov. Rovnako aj zakazujú niektoré procesy výroby, ktoré veľmi znečišťujú životné prostredie. A zkrátka tie nároky na zelenosť výrobných procesov v Číne už sa dajú veľmi jednoducho porovnať aj s tými európskymi. No takže není to kvôli tomuto. Kvôli tomuto v Číne výroba nie je lacná. Tak prečo teda výroba v Číne niekedy môže byť lacná? Je to kvôli niekoľkým hlavným dôvodom. Prvá je obrovská sieť, logistická sieť po Číne. A to nemyslím teraz len dopravná infraštruktúra, ktorá je taktiež jedna z najlepších na svete v Číne a tá dopravná infraštruktúra je samozrejme obrovské plus, ktoré dokáže intenzívne znižovať náklady, ale je to obrovská sieť subdodávateľov. Keď čínska továreň potrebuje vymeniť nejakú súčiastku a potrebuje subdodávateľa, ktorý je to dodá, alebo potrebuje spraviť nejaký výrobný proces, na ktoré nemá stroje a potrebuje subdodávateľa, ktorý to za nich spraví, dokáže ich nájsť desiatky vo svojom blízkom okolí, pretože ten dopyt devčine obrovský, tie továrne, vďaka tomu majú dosť roboty, je tých tovární oveľa viacej a tým pádom tu vzniká naozaj obrovská sieť subdodávateľov a obrovská táto priemyselná infraštruktúra. Čínske továrne sa taktiež ťahujú do priemyselných štvrtí, ktoré Číňania vystavávajú pri rôznych mestách a tých je tam naozaj veľmi veľa. A to je továreň vedľa továrne, vedľa továrne. Oni sa postupne sťahujú od pobrežných častí Číny, ktoré sú najúrodnejšie a idú viacej teda do vnútrozemnej Číny. Tam skrátka sa buduje celé infraštruktúrne siete subdodávateľov. Rovnako sa tam sťahujú aj zamestnanci za prácu a častokrát sú tam aj veľké ubytovacie zariadenia a tým pádom je tam aj dostatok ľudí. A dostatok ľudí je taktiež obrovská výhoda, prečo sa vyrába v Číne. Pretože keď napríklad Apple potrebu- vydal nové iPhony a je veľký dopyt a potrebuje navýšiť výrobu o desiatky miliónov, tak oni potrebujú desiatky tisíc zamestnancov nájsť v priebehu týždňa, dajme tomu. Tisíce a tisíce z toho napríklad musia byť aj inžinieri a žiadna iná krajina nie je schopná týchto zamestnancov nájsť v takom požadovanom množstve za tak krátky čas ako je v Číne. Pretože v Číne je za A veľmi veľa ľudí, to všetci vieme. A taktiež sú Čínenia ochotní sa sťahovať tisíce kilometrov za prácou smerom, kde sú napríklad tie továrne a kde sú potrební robotníci. To znamená, že obrovská zásoba ľudí, ktorí sú schopní ísť pracovať do tých továrny, ak ľudia aj na poslednú chvíľu, pretože sú to aj agentúrni zamestnanci, čo je v Číne veľmi populárne, keď proste idú len na špeciálne obdobie, čo najviac si napracovať za nejakú dobu, zarobiť, potom sa vrátia domov. Proste to tu je a s tým súvisí napríklad aj veľká flexibilita čínskych tovární. Pokiaľ napríklad klient potrebuje upraviť výrobu nejakého výrobku, tak v Číne to vyjde lacno a taktiež to dokážu spraviť väčšinou v priebehu týždňa, dvoch týždňov, závisí, aké úpravy sú. Niečo, čo napríklad v Amerike trvá mesiace. Taktiež sú tam oveľa vyššie náklady, pretože napríklad tam treba vymeniť nejakú súčiastku a oni tú súčiastku nemajú kde vyrobiť a musia si ju aj tak objednať z Číny a to sa tam všetko musí dopraviť a tá logistika sa komplikuje, čas sa predlžuje a náklady sa zvyšujú. To znamená, flexibilita je taktiež niečo, čo dokáže veľmi intenzívne znížiť náklady. Taktiež čínske továrne vyrábajú s veľmi nízkymi maržami, pretože vyrábajú v obrovských množstvách. To je špecifikum aj čínskeho trhu, že ten čínsky trh je obrovský a to znamená, že oni sa naozaj dokážu uživiť na veľmi nízkych maržach, pretože chodia v obrovských veľkých množstvách. Uživí ich tým aj export, ale aj vnútroštátny trh. Iné továrne v iných krajinách skrátka nemôžu takto operovať, pretože ten dopyt nie je tak veľký a nedokážu tých produktov predať tak strašne veľké množstvo, aby sa dokázali uživiť na tak nízkych maržách, ako majú napríklad čínske továrne. A aj vďaka tomu tým pádom tá výroba môže byť podstatne lacnejšia. Niektoré produkty taktiež podporuje čínska vláda na export. To znamená, že továrne a firmy dokážu využívať rôzne daňové vratky alebo daňové úlavy alebo podporu na zamestnanosť v regióne a taktiež podporu na vývoz nejakých nových technológií a podobne. Čiže sú produkty, ktoré v Číne dostávajú veľmi intenzívnu podporu od vlády, finančnú podporu alebo daňové úlavy. Samozrejme to sa netýka všetkých produktov a sú špecifické produkty, na ktoré sa to týka a to sa líši medzi oblastiami a samozrejme líši sa to aj podľa obdobia, pretože raz sa podporuje to, raz to a niekde tam, a niekde tam. A taktiež aj medzi cieľné krajiny, to znamená, že niektoré provincie majú daňové vrátky len na export do nádnych krajín a podobne. Ale tiež je to jedna z vecí, ktorá dokáže znižiť náklady pri výrobe v Číne. Ďalšia vec je taktiež vyššia efektivita zamestnancov v Číne. Pretože áno, náklady na zamestnancov v Číne sú podobné ako náklady na zamestnancov u nás. Akurát, že v Číne pracujú oveľa viacej. Pretože pracuje sa aj soboty a nemajú skoro žiadne dovolenky. Dovoleniek je v Číne naozaj veľmi, veľmi málo. Na sviatky je síce voľno, ale aj to býva kratšie. To znamená, že Čínenia síce pobrajú rovnaké peniaze, ale pracujú v tých továrniach podstatne viacej. Tým pádom tie náklady sú na tú zamestnanosť stále v konečnom dôsledku nižšie. Taktiež je tam aj vyššia efektivita tým, že tých ľudí je veľmi veľa, tým pádom sa dajú špecificky vyčleniť pozície a ľudia sú len na jedných pozíciách a nemusia robiť všetko tým pádom majú oveľa vyššiu efektivitu. Zamestnanci taktiež vo firmách častokrát aj bývajú. Oni majú platený štandardný pracovný čas, napríklad tých 9 hodín, ale robia nadčasy, pretože oni činenie zvyknú chodiť do továrny si zarobiť čo najviac v čo najkračej dobe. Tým pádom tam aj bývajú a naozaj makajú čo najviac. Sice tie náklady firmy na zamestnancov sú vysoké, pretože im platia všetky nadčasy, ale aj tá práca, ktorú odvedú, je veľmi vysoká. Niektoré továrne taktiež odmenujú aj výkonnostne, no a práve tí, tí mnohí zamestnanci cestujú naozaj tisíce kilometrov za robotou na druhú stranu Číny, mesiace niekedy aj roky nevidia svoju rodinu, naozaj sa snažia zrobiť čo najviac a tým pádom tá efektivita je podstatne vyššia než napríklad zamestnancov u nás. Taktiež pokiaľ sú nejaké odborné pozície, na ktoré treba nájsť zamestnancov, tak v Číne ich je stále dostatok. Zatiaľ, čo u nás nájsť zamestnancov na niektoré odborné špecifické pozície je obrovský problém. Tým pádom sú aj veľmi drahí častokrát a celkovo nie sú, čo v Číne tento problém nie je. Takže áno, vďaka spomínaným veciam sa dokáže výroba v Číne výrazne zlacniť. No ale mnoho firiem vyrába v Číne ani nie, pretože je to lacnejšie, pretože ono to zase není až o toľko lacnejšie. Závisí, aké množstva berete ale pokiaľ odoberá človek malé množstva z Číny, tak tie náklady aj s dopravou sú viac menej podobné, aké by si to nechal vyrábať na Slovensku, v Čechách. E, niektoré veci sú dokonca aj drahšie v Číne, avšak je niekoľko ďalších dôvodov, prečo sa vlastne v Číne vyrába aj naďalej a viac menej sa to v najbližšie ne ktorých odvetviach a v niektorých produktoch sa to najbližšie dobe ani nemôže zmeniť. Jeden je, že takmer žiadna iná krajina nedokáže vyrábať v takých obrovských množstvách ako Čína. To znamená, opäť napríklad uvediem príklad Apple, ktorý musí vyrábať milióny telefónov a musí zaspovať celý svet a on nikde inde nie je schopný vyrábať v takých množstvách ako je schopný vyrábať v Číne. Pretože opäť nikde není toľko ľudí a nikde nie sú tak veľké fabriky, nie, nikde nie je tak zabezpečená infraštruktúra, nikde nevedia operovať v tak obrovských množstvách, aby vedeli tak dať dole tie marže. To znamená, že v takých kvantách, jak niektoré firmy požadujú tie produkty, proste nikde inde sa vyrábať nedá. Taktiež na niektoré produkty sú potrebné veľmi špecifické stroje. Napríklad som tlmočil pri kovaných produktoch, ktoré boli obrovitánske a mali desiatky tón a museli byť kované na strojoch, ktoré boli proste megalománske, úplne obrovitánske. No a takýto stroj stojí strašne veľa peňazí. Továreň v Európe alebo na Slovensku, keby ho mala, tak by ten stroj neuživila. Proste nie je dostatok roboty na to, aby splatila investíciu do takto obrovského stroju. Lenže v Číne, tým, že ten trh je obrovský, tak sa im to splatí. Čiže tie čínske továrne si môžu dovoliť zaplatiť aj naozaj veľmi špecifické stroje, ktoré sa využívajú na veľmi špecifické produkty a veľmi špecifické úlohy. A tým, že ten čínsky trh je obrovský a stále sa je tu obrovská spotreba toho materiálu a tých produktov a zároveň robia aj na export, tak oni aj veľmi špecifické stroje dokážu uživiť a slovenské, české a celkové európske firmy takéto stroje proste neuživia a keď nejaký takýto veľmi špecifický produkt chcete vyrobiť u nás, nemá vám ho kto vyrobiť. Nie je kde vyrobiť. A v Číne vás to nevidie lacnejšie, vidie vás to draho, takýto produkt, ale nikde inde ho už nezoženiete, pretože nikde inde nie sú na to potrebné stroje. Rovnako tieto stroje častokrát v Čín bývajú lacnejšie, pretože Číňania v čínskych továrniach majú čínske stroje. A tie čínske stroje niekedy sú aj na desatine ceny oproti tomu, čo sú stroje v Európe. Či sú to nejaké tlačiarne, alebo obrábacie stroje, alebo kovacie stroje, alebo aj meracie nástroje a tak ďalej. To strojové zabezpečenie ich a tie investície môžu byť častokrát podstatne nižšie než v Európe a tým pádom mnohé firmy sú oveľa lepšie vybavené, než firmy u nás. Ďalším veľmi dôležitým aspektom výroby v Číne je bezpečie a stabilita. V Číne politický systém je veľmi stabilný, nemení sa tu, nie sú tu žiadne vo, vojny, eh, voľby som chcel povedať, ale ani vojny tu nie sú. Nie sú tu žiadne nepokoje, sociálne nepokoje, chaos, zkrátka tá politická, sociálna situácia v Číne je veľmi stabilná. To znamená, že sa väčšina továrny, väčšina firie môže 100% spolahnúť na čínske továrne, že nebudú zastavovať kvôli nejakému štrajku, alebo že nebudú zastavovať kvôli, ja neviem, zmene vo vláde a, a podobne. Áno, boli tu rizika hlavne, keď sa zavedli environmentálne reformy, že tie továrne zastavovali kvôli environmentálnym reformám, keď napríklad nesplňovali niečo, tak dostali zákaz výroby, dokým to nenapravili, až potom mohli vyrábať, takže to boli roky, kedy boli veľké meškania dodávok. Tento rok a minulý rok taktiež kvôli covidu nie je až tak stabilný, jak to bývalo ale v porovnaní s inými továrňami vo svete je to stále veľmi stabilná situácia. A taktiež pokiaľ by napríklad chceli firmy vyrábať v krajinách, ktoré ešte majú tak veľa ľudí, napríklad ako Čína, napríklad v Indii, tak tam je problém, že tam tá situácia v podstate v porovnaní s Čínou nie je ani zďaleka tak stabilná a tým pádom nie je ani tak 100% spoľah na to, že slúbené bude naozaj doručené. Ďalším dôvodom je, že čínska vláda podporuje nejaký import technológií a talentov do Číny. To znamená, že firmy, špecifické firmy, ktoré majú nejakú high tech technológiu, chcú vyrábať v Číne, tak môžu dostať aj rôzne štátne podpory za to, že vyrábajú v Číne, pretože Čína chce, aby sa hlavne týchto vecí s pridanou hodnotou a technologických vecí vyrábalo v Číne, pretože chce sem Určitý import technológií a talentovaných ľudí. Čo samozrejme je problém, hlavne pre tie firmy, že moc nechcú zase voziť technológie do Číny, pretože sa boja, že im budú ukradnuté a okopírované. Aj keď dneska už je to chránené podstatne lepšie, avšak niekedy proste rozhodujú peniaze. A taktiež pre mnohé firmy je dôležité vyrábať v Číne aj kvôli tomu aby to nadviazali dobré vzťahy a mali dobré vzťahy s Čínou a s čínskou vládou a s čínskymi podnikateľmi a čínskou distribúciou a tým pádom sa dostali na čínsky trh. Takže áno, je veľmi veľa firiem, ktoré by teoreticky nemuseli vyrábať v Číne, ale chcú v Číne predávať. A na to, aby v Číne mohli predávať, tak musia v Číne aj vyrábať. Nie je to písané pravidlo, ale je to viac menej pravidlo, pretože pokiaľ dávate v Číne zamestnanosť, zamestnávate ľudí a platíte tu na daniach, tak potom sú tie miestne úrady aj otvorenejšie k tomu, aby dovolili vašim produktom ísť na čínsky trh. A v Číne je veľmi veľa vecí postavených stále na medziludských vzťahoch. To znamená, že keď tu vytvárate nejakú hodnotu, vyrábate to v Číne, zamestnávate tu Číňanov, tak potom máte veľmi dobré vzťahy a máte veľmi dobrý predpoklad toho, že sa vám ten produkt aj veľmi úspešne, relatívne úspešne podarí dostať na čínsky trh. No a všetci chcú dostať predávať na čínskom trhu opäť pozrieme si firmu Apple tá samozrejme vyrába aj z, aj z tých dôvodov, že proste Čína je pre nich trh, na ktorom sa tá firma vybudovala, ale o tom už sme sa rozprávali vo videu špeciálne o firme Apple ktoré bolo staršie, ale dám vám odkaz, bežte si ho pozrieť tam som sa venoval len tento jednej špecifickej firme, ako sa v Číne vybudovala a prečo vlastne v Číne vyrába. Nie všetko však je lacnejšie a výhodné v Číne vyrábať a sú veci, ktoré sa v Číne vyslovene neoplatia. Napríklad pokiaľ máte nesériovú výrobu malého množstva produktov, to znamená máte nejaký nešpecifický, pardon, neštandardný produkt, nechcete kúpiť štandardnú to, čo sa vyrába proste sériovo v 100 tisícoch na výrobnom páce, ale potrebujete tam zmeniť 1, 2, 3 rozmery, Potrebujete tam mať nejakú špecifickú úpravu, ale zároveň nemáte dodávku na 1000, ale máte dodávku len 2, 3, tak to v Číne nekúpite lacno. To bude v Číne drahé, pretože... Pravdepodobne to ani nebudú ochotní pre vás robiť, pretože oni majú objednávky na 100 000 štandardných, tak na čo by robili tri kusy neštandardných. A aby na tom neprerobili, tak vám častokrát napália veľmi vysokú cenu, musíte spraviť rôzne formy, zaplatiť zmenu tej výroby a zaplatiť čas zamestnancov, ktorí sa to budú učiť, taktiež je tam veľký predpoklad chybovosti, pretože keď niečoho vyrábajú 100 000, na výrobnej linke, tak sú naučení, ako to vyrábať, ale keď majú urobiť tri kusy a tí zamestnanci to musia testovať, skúšať, pravdepodobne tam budú nejaké chyby. To znamená, že pokiaľ má človek veľmi špecifický produkt, špecifickú výrobu a v veľmi malom množstve, v Číne sa to neoplatí vyrábať. Taktiež sa v Číne neoplatí e, vyrábať predmety, ktoré nemajú vysokú pridanú hodnotu. Napríklad surové materiály sa v Číne nedajú nakupovať, alebo len e, ľahko opracované veci, pokiaľ nie sú veľmi špecifické. Skrátka, to sú veci, ktoré Čína totižto zaťažuje exportnými daňami, pretože Čína, čínska vláda už nechce, aby Čína bola továrnou sveta, hlavne tou lacnou. A čím komplikovanejšiu a čím špecifickejšiu a čím ťažšie výrobiteľnú vec máte, tým je to, a vo veľkých množstvách, tým je to výhodnejšie vyrábať v Číne. Napríklad preto už sa v Číne nevyrába skoro vôbec oblečenie. Áno, vyrába sa ešte, ale stále menej a menej a stále viacej sa odsúva von do iných krajín a v Číne sa skôr vyrábajú len značkové a kvalitné veci, ktoré už sa môžu predávať vysokou maržou a majú určité nároky na výrobu, ale také tie lacné textil to z Číny veľmi intenzívne odchádza, pretože sa to tu proste už neoplatí vyrábať. Vyrábať v Číne má aj taktiež samozrejme veľmi veľa nevýhod. A niektoré nevýhody si spomenieme. Jedna z takých asi najhlavnejších nevýhod je závislosť od Číny a od čínskych dodávateľov. Stretli sme sa s tým minulý rok, keď neboli. V Čechách a na Slovensku rúška a zdravotnícke potreby. Pretože to všetko sa vyrába v Číne. Čína ich potrebovala tiež a tým pádom čínska vláda zakázala export zdravotníckého materiálu. Tým pádom to nebolo. Opäť mám o tom videa, prečo na Slovensku nemáme rúšky napríklad, ale to je staršie video a není vôbec aktuálne. Ale krátka, v tejto oblasti bola vybudovaná obrovská závislosť na Číne. A veľmi, veľmi veľa odvetví a veľmi veľa produktov a priemyslov má vybudovanú obrovskú závislosť na čínskych dodávateľov a keď padnú, skrátka nie sú lokálni dodávateľi. A sú veci, ktoré sa proste u nás vôbec už nevyrábajú, pretože v Číne sa začali vyrábať lacnejšie, aby to bolo jednoduchšie a tie továrne u nás zanikli, už neexistujú, není to kde vyrábať, všetko sa musí dovážať a tá závislosť je naozaj niekedy obrovská a špeciálne minulý rok si ju Európska únia naozaj naplno uvedomila a myslím si, že to je niečo, čo sa časom zmení. Taktiež nevýhoda je povinnosť spolupráce s nejakými partnermi, pretože v Čínsku Vláda ešte donedávna, a neviem ako to presne je teraz, ale myslím, že to ešte nie je úplne otvorené, nedovolila podnikať úplne samostatne zahraničným entitám. To znamená, museli ste nejak spolupracovať s čínskymi partnermi, prizvať nejakých čínskych partnerov do podniku a deliť sa s nimi o zisky a o technológie. Tie díly častokrát neboli úplne transparentné a neboli úplne výhodné a bolo to nutné zlo pre mnohé firmy, ktoré vyrábajú v Číne alebo aj predávajú v Číne. Zkrátka je to opäť určitá forma závislosti, tentokrát to není forma na dodávateľov v Číne, ale je to závislosť na čínskych podnikateľoch a čínskych úradoch, s ktorými musíte veľmi úzko spolupracovať a spoliehať sa na nich a dosť často rozhodujú o tom, či vás dovolia v Číne podnikať alebo nedovolia, pretože aj na týchto úradoch v Číne je veľmi potrebné budovať si nejaké dobré vzťahy, Čína celá existuje na vzťahoch a pokiaľ nemáte čínskeho partnera, nie ste si schopní budovať dobré vzťahy s úradmi a úrady vám budú klásť pole na podnohy a pravdepodobne takto proste neúspejete. Ďalšou nevýhodou je obrovský politický tlak. A to opäť aj posledné roky to bolo vidieť, špeciálne s Trumpom v úrade, ktorý už tam síce nie je, ale ešte to chvíľku trvať asi bude a tak ľahko sa to nezmierni a je to aj v iných krajinách. Skratka, veľmi veľa vlád tlačí na firmy, aby nerobilo s Čínou, aby nenakupovalo s Čínou, aby nepomáhali Číne, aby sa osamostatnili. Samozrejme musia poslúchať zákony v krajine, ktoré podnikajú. Tie čínske zákony častokrát sú nastavené inak než európske zákony a potom európske vlády vyčítajú firmám, že prečo sa prispôsobujete Číne. To mi prednedávno to bolo v Anglicku a banka HSBC bola obvinená, že sa prispôsobuje čínskej vláde. Tá banka sa obranila, že čo mali robiť. Podnikajú v tej krajine, musia počúvať zákony tej krajiny a na základe zákona to dostali príkazom a súkromná firma si nemôže len tak dovoliť, neposlúchať. Potom samozrejme nevýhoda je aj náklady na dopravu a čas pri dodávaní tovarov. Napríklad firmy, ktoré v Číne nevyrábajú, sú firmy, ktoré potrebujú produkty hneď. Nevadí im, keď sú náklady kľudne aj vyššie, ale ten čas je oveľa dôležitejší a v tom prípade sa to nevyrába väčšinou v Číne, ale vyrába sa to napríklad v Polsku, ale niekedy aj v domácich krajinách. No a v neposlednom rade nevýhoda je aj podnikanie v inej kultúre, pretože proste tá Čína je iná kultúra a treba sa naučiť v tom nejak pohybovať. Aká je budúcnosť výroby v Číne? Bude sa meniť. Čína, ako som už tak krátke naznačil, už nechce byť viacej továrňou sveta. To znamená, že špeciálne tieto lacné výrobky, ktoré sa v Číne vyrábajú, Čína už nechce ďalej vyrábať. Čína chce naopak sa stať krajinou, ktorá bude prinašať nové technológie, nové myšlienky a nové inovácie a veľmi intenzívne mení to podnikateľské prostredie, obrovské investície do inteligentných miest, umelej inteligencie a nových technológií a tak ďalej. A naopak stále väčšie zaťaženie či už v daňovej alebo environmentálne na firmy, ktoré majú jednoduchú a, a lacnú výrobu. Zkrátka, nakúpenie lacného tovaru v Číne, dovezenie a predanie s vysokou maržou, to je minulosť spred desiatich rokov a momentálne už naozaj dodýcháva, by som to tak povedal. Dneska to dokážu robiť len firmy, ktoré dovážajú vo veľkých množstvách a tým pádom tie náklady dokážu na kusovky znížiť. Aj to pomaly končí. Výroba tým pádom sa presúva do iných krajín, najmä krajín juhovýchodnej Ázie. Lenže tam je jeden háčik, že väčšinou tie továrne v týchto iných krajinách aj tak vlastne čínenia. Ono sú to častokrát tie isté firmy. Čiže napríklad veľmi veľa firiem nakupuje produkty z Číny už mnohé roky, a stále ich nakúpia od toho istého dodavateľa, akurát ten dodávateľ už ich nevyrába v Číne, ale už ich vyrába, ja neviem, vo Vietname alebo podobne, kvôli tomu, aby dokázali udržať nejakú konkurencieschopnosť. No a v neposlednom rade sa treba pripraviť na to, že čínske značky budú rástať a aj na našich trhoch sa bude vyskytovať stále viac, produktov čínskych značiek, tak ako ja neviem, je Xiaomi alebo Huawei a podobné firmy, dnes ešte ich je stále relatívne málo, ale bude ich stále viacej a viacej. Čína už nechce alebo nebude do budúcnosti vyrábať pre zahraničné značky oveľa viacej sa budú, budú expandovať čínske značky, čínske technológie. Druhá vec, ktorá nás čaká je, že mnohé tieto čínske značky budú presúvať výrobu do Európy. To znamená, že budeme kupovať čínske produkty čínskych značiek, ktoré budú kvalitné, pretože dnes už sa vyrábajú aj veľmi, veľmi kvalitné veci v Číne a zvykneme si na to a časom, keď sa budú zvyšovať objemy, tak zainvestujú na výrobu v Európe a bude sa to vyrábať v Európe. To znamená, že veľmi veľa výroby sa pravdepodobne bude postupne vrácať aj späť do ďalších štátov. A myslím si, že budúcnosť obchodu je lokálna. Krajiny sa budú snažiť odburávať závislosť na exporte cez celú Zemegulu. Bude sa vyrábať oveľa viacej lokálne a zároveň aj čínske firmy alebo aj nielen čínske, aj iné firmy budú oveľa viacej investovať do továrny, ktoré sú lokálne. A čož je Celkom dobrá správa pre svet, pretože tie ceny to zníži možno trochu, ale hlavne to bude oveľa ekologickejšie a oveľa zdravšie. Čaute, tu je Paľo z Poza počítača. Toto video už je na konci, ale úplne na som vám chcel povedať, že pripravil som ma jedno krátke bonusové video o konkrétnych fotkách z mojich tlmočení z tých továrny, ktoré ste videli úplne na konci, ktoré sa pred chvíľkou skončili a spravil som takéto krátke bonusové video pre členov mojich YouTube kanálu. Dávam ho do popisku videa a pokiaľ ste členmi, tak na ňo môžete kliknúť a môžete si dopozerať vlastne toto bonusové video, kde vám porozprávam takú krátku históriu mojich návštev čínskych Tovární a ako sa vyvíjali tie továrne a tá scéna továrenská počas mojich rôznych tlmočení počas posledných desiatich rokov. A pokiaľ nie ste členmi kanálu, tak sa samozrejme môžete pridať, budem veľmi rád a je to 2,99 za mesiac, podporte tým moju prácu a dostanete aj zaujímavý bonusový obsah, ktorého tvorbu začínam postupne zintenzívňovať. No a to je k tomuto videu všetko. Ďakujem, že ste pozerali a vidíme sa na budúce. Čau!